velmi rád, že mohu před kamerou přivítat paní doktorku Valerii Husarovičovou, která je všeobecnou lékařkou a se kterou jsem se po roce setkal na konferenci na Slovensku. Ona byla jedním z prvních, řekl bych, zvědavých lékařů, které jsme potkali na konferenci před rokem, kde jsme poprvé představovali na Slovensku EMI. Sice v té době už s 3letou zkušeností mezi lékaři z Čech, ale samozřejmě Slovensko pro nás bylo novou výzvou, novým prostředím. Nevěděli jsme, s jakým přijetím se tady setkáme a setkali jsme se s vřelým přijetím, za což zpětně děkuji. A setkali jsme se i s tím, že tedy vy jste třeba byla jedním z těch prvních lékařů, který byl ochoten vlastně otestovat, vyzkoušet něco nového ve své ordinaci. Je to skoro rok, kdy EMI tedy funguje ve vaší ordinaci. Jak to hodnotíte? Nebyla to chyba jít do takového rizika? Chyba to určite nebola. My sme tak trochu išli cieľene už po EMI, keď som prišla na kongres, pretože 2 roky pred tým, ako sme začali spolu s EMI, tak som hľadala nejaké bezpečné prostredie, komunikačné a objednávacie pre mojich pacientov. A aj keď sme skúšali cez tie programy, ktoré tu boli dostupné, cez tie apky, tak som sa nevedela zladiť, že nebolo tam všetko, čo som potrebovala. A nebolo tam schopnosť stopnúť tú komunikáciu, začať tú komunikáciu, proste všetko to, v čom nám EMI vyhovuje. Takže u nás to bol veľmi krátky test, možno 2-3 dní a hneď sme vedeli, že áno, toto je to, čo chceme. A určite teda chyba nie a my sme úplne spokojní, že máme EMI. U nás je EMI taká tá naša EMI, ako keby naša tretia sestrička. Aha, to je super. My to takhle říkáme, že to je ta sestra na půl úvazku v ordinaci tak. Navíc. Měla byste tam vůbec místo na tu další sestru v ordinaci? Už by sme nemali miesto. No. Priestorovo sme obmedzení a EMI je super, lebo jak sa povie, že ani jesť nepýta. Takže... Tak to jsem ještě neslyšel. Tak už jsem slyšel, že EMI neodmlouvá tak, to a že není nikdy nemocná, ale že tak dobře, tak to zkusíme taky použít jako argument. No a ta vaše živá sestřička neobávala se trochu té konkurence nebo neměla strach? Ja mám staršiu sestričku, ktorá nie je veľmi IT zdatná, aj keď je úžasné, čo všetko vlastne dokázala, čím si prešla. Ale napriek tým obavám si myslím, že veľmi rýchlo a intuitívne nabehla na obsluhu EMI. Samozrejme, nerobí všetko, niektoré veci si robím ja, ale máme teraz zase novú mladú krv. Máme novú sestričku, no novú, ona už je naša, už nie je nová. A tá zase s EMI robí také kúsky, že niekedy aj ja pozerám, že čo všetko tam dokáže vymysleť, čo ešte nájde, že sa tam všetko dá. Tak oni sa tak doplňajú, tie moje dve fyzické sestričky s našou virtuálnou sestričkou EMI. Takže zapadla dobře do týmu. Áno, určite áno. No a pacienti s tím neměli nějaký problém? Pacienti s tým nemali problém, pretože oni boli u nás už zvyknutí kvázi na tú elektronickú komunikáciu, aj keď v oveľa menšom rozsahu pri tom predošlom objednávacom systéme. Tam vlastne mali uvoľnené len objednávanie a všetko ostatné sa snažili popchať do mailov, čo pre mňa už bola taká nekomfortná pôda príjmať aj tie správy, nielen že posielať, lebo to sme sa snažili úplne obmedzovať, ale príjmať niektoré tie správy od špecialistov cez maily, lebo teda však vieme, že to nie je veľmi bezpečné prostredie, skoro vôbec teda bezpečné prostredie. A aj toto bol dôvod, prečo som veľmi uvítala, keď som zistila, že cez EMI vedia aj pacienti posielať chráneným prostredím, že vieme my posielať výsledky správy, že sa to samo šifruje, že nejakým spôsobom nemusím vyvíjať nejakú aktivitu a ide toto bezpečnou cestou, ide to len tomu pacientovi. Takže toto tiež bolo z jedným z dôvodov, prečo sme prešli aj na EMI, lebo tých mailov bolo viac a viac, ako tí ľudia a tí naši pacienti samozrejme hľadajú tú najjednoduchšiu, časovo
najnenáročnejšiu cestu, aby sa s nami spojili a tie maily boli hlavne aj rozsahovo, aj časovo už neúnosné. Čo ja vítam v EMI je aj to, že je tam obmedzený počet znakov. Čiže ten pacient... Pro pacienty, že nemůžou se rozepisovat úplně, ano. Že musia naozaj sa sústrediť na to, aby tam to dôležité obsiahli, keď tam dávajú nejakú poznámku. A pre mňa je ešte úžasné, že tá diagnóza, či je to bolesť brucha, či je to hnačka, či je to teplota, kašel, je jednoducho tou EMI štrukturovaná. To znamená, máš bolesti hrdla, áno, nie, odkedy, áno, nie, čo si robil, čo si dával, potrebuješ penku, áno, nie, ak potrebuješ na akú adresu. Čiže toto celé, čo mi príde vlastne štrukturovaným spôsobom, čo si pacient odkomunikuje s tou virtuálnou sestrou, tak vkladám do dekurzu a už mám ako keby prvú tú anamnézu spravenú. Čiže buď si to doladím s pacientom cez EMI, že to odkomunikujeme, alebo ak treba, ak sú tam nejaké tie červené vlajky, tak je pacient zase predvolaný. A je to predvolanie, že nemusím zdvihnúť telefón, nemusím tomu pacientovi telefonovať, ale vlastne tá EMI mu priradí ten termín buď pasívne spôsobom najbližší možný termín, alebo ak sa mi zdá, že je to zajtra, pozajtra, aby som ho chcela vidieť ešte dnes, tak viem do toho aj ja aktívne vstúpiť a viem mu ten termín prideliť napríklad akútne. Čo som ja došla neskoro na tú funkciu, ale ďakujem teda za upozornenie, bolo to, že som nevedela, že viem pacientovi poslať SMS-ku. Jak som prehliadla... Tam je toho opravdu, EMI toho umí hodně. Takže je úžasné, že tomu pacientovi rovno môžete jedným klikom ten text vlastne poslať na SMS-ku, že nie ste v strese, že či našiel si ten mail, či vidí v tej EMI, že som mu odpovedala, že ho viem aj takto výstražne, že dostavte sa obratom. Alebo týmto spôsobom, takže to už som úplne kľudná. Tak to je... Ano. To je pravda, že když jim to pípne v telefonu, tak to mají tu odpověď hnedka. Vy jste zmínila, že tedy využíváte i objednávání. Vy jste objednávala už ještě předtím, než jste EMI používala. S čím jste nejvíc bojovala jako při tom objednávání pacientů? Co je takový jako zatěžující pro ordinaci, pro sestřičky? Štandardne predtým, keď sme objednávali, tak to bolo vlastne objednávanie z našej strany. Čiže muselo to ísť spôsobom, že buď pacient napísal mail, alebo nám telefonoval a sestrička musela naklikať meno, dať nejaký termín. Takže bolo to časovo náročnejšie. Do toho každý má svoju robotu, ten lekár niečo robí, má tam pacienta, sestrička si robí svoju robotu, na to ten pacient sa potrebuje objednať, samozrejme dáme mu termín, pacient na to reaguje spôsobom, vtedy mi nevyhovuje, vtedy mám iného lekára. Potom konečne nejak sa po chvíli rozhodnete, že teda dohodnete vzájomne, že tak tento termín je fajn, ale potom ten pacient zase zavolá o 2 dní, že tak niečo mi do toho vošlo. A zase vrátiť sa spätne, hľadať ten termín, presúvať ten termín. Takže toto bolo neskutočne náročné a myslím si, že toto je asi tak najviac, čo nás rozčulovalo, pretože to zdržovalo od práce. A toto sú také tie veci, že teraz to ide vlastne pomimo nás. Čiže ten pacient si objedná termín, ja tam mám možnosť, hovorím, buď teda ho nechám, aby si sám objednal termín, alebo si to ukočírujem, že ja mu napíšem, že ale chcem ťa vidieť hneď, aby som sa o teba postarala skôr, ako ty si predstavuješ, lebo ja tam vidím nejaký problém a chcem to riešiť. Alebo v čom úplne im nechávame voľnú ruku, čiže môžu si termíny naši pacienti aj nahlasovať, aj prehlasovať. To sú napríklad očkovania alebo pracovná zdravotná služba. Čiže do tohto vôbec nejakým spôsobom nevstupujeme. Takže ak si pacient vybere tú možnosť, že objednávam si očkovanie proti tetanu, proti chrípke alebo tak ja len si tak skontrolujem, že na dnes sa niekto sestričkám vlastne objednal. A on sa vie aj preobjednať sám. Takže toto všetko, tieto telefonovačky, objednávačky, prehlasovačky, toto všetko nám odpadlo. Jo, takže to je velký rozdíl. Občas právě lékaři mají ale trošku obavu z toho nechat pacienty sami vybírat ty termíny
Tak jak jste se popasovala s tím, že právě... No mne sa veľmi páči, že v EMI je možnosť, že to rozhodujete vy. Čiže ja stále mám to rozhodnutie ako keby na sebe, že keď ten pacient napíše, že má nejaký problém a ja zvážim, že stačí, keď dojde do 3 dní, lebo od noci má nádchu, kašel, niečo, tak si zakliknem, že objednáva sa pacient. Keď sa rozhodnem, že mi hovorí, ale boli ma na hrudníku, horšie sa mi dýcha, tak do objednávania vstupujem ja, čiže mu treba dáme akutný termín. A plus ešte to zabezpečím, že mu pošlem tú SMS-ku, keď je to menej ako 24 hodín, že viem, že mu nepríde to notifikačné povolávanie od EMI. A hovorím, niektoré veci tam máme už uvoľnené, ale tiež som s týmto bojovala. Čiže tiež to pacientom uvoľňujeme postupne, aby sme vedeli, že pri ktorom ich vieme nechať sa objednať a pri ktorom napríklad im vôbec nedovolíme sa objednať, lebo si myslím, že buď to treba hneď, alebo že naozaj je to taký problém, ktorý si vyrieši aj sám po krátkom rozhovore so mnou alebo so sestričkou. Alebo, čo sme začali využívať, je, že im pošleme preddefinované texty, čo je pre mňa tiež neskutočná pomoc. Že vieme pacientom bez toho, ako sestrička musela každému vysvetľovať, že tak áno, na hnačku treba držať dietu, treba piť minerálky, nesmiete mlieko. A on ešte 3-krát sa ubezpečil, že či teda toto môže a na druhý deň volal, že či si môže do toho vývaru, čo sme poradili, dať slíže alebo tak teraz im vieme naozaj tie preddefinované texty priamo poslať. Čiže aj si to vedia, keď sú v strese, keď až tak nepočúvajú, keď im to vysvetľujete a nie je im dobre. Vedia si to prečítať, vedia si to otvoriť, majú to stále pri sebe. Takže aj tie preddefinované texty na rôzne ochorenia sú pre nás super v ambulancii. Aj napríklad pri objednávaní pacientov na preventívne prehliadky je výborné, že netreba im po jednom vysvetľovať. Pridelíte termín a nemusím sestrička volať, že ale viete, prídete na odbery, ráno píte veľa vody, ľahkú večeru, po rannej očiste stredný prúd moču do skúmavky. Toto všetko tam máme. Moja sestrička, tá mladšia, ona je taká aktívna, že ona si to vlastne tak po svojom prerobila, aby to mala ako chcela. Takže tie texty, ktoré sú tam, sú aj meniteľné, že si viete. Takže to je výborné, že to nie je niečo, čo nevieme zmeniť, keď sme není komfortní s nejakou časťou toho textu alebo návrhu tej liečby. Jo. Vy jste zmínila i tu skutečnost, že vlastně, že jste objevovali nějaké nové funkce, že jste třeba ani o tom nevěděli. Já myslím, že jsme u vás určitě taky začali vlastně nejdřív s pacienty jenom komunikovat a pak teprve jste přidávala to objednávání. Takže to, co jsem chtěl, aby zaznělo a jestli s tím máte tu zkušenost jako dobrou, že prostě v EMI opravdu můžete začínat postupně zapojovat ty funkcionality, že nemusíte obsáhnout všechno najednou a vlastně člověk se s tím učí tak jako postupně. Takto, ako to máte nastavené a ako to bolo nám pridávané, tie jednotlivé funkcionality, je to myslím úplne výborné, lebo postupne asi by to bolo aj naraz, keby naraz bolo aj komunikácia, aj objednávanie, že by sa hneď pridal ten kalendár, lebo tým, že človek potrebuje nejaký ten čas, aby sa zžil s tým novým prostredím, ako to vyzerá, kam kliknúť a tak ďalej, tak keď má toto nacvičené, tak potom prechádza na ten kalendár a ono si to samo vypýta, že ja už chcem objednávať do toho kalendáru, lebo už si to nechcem... Vlastne tá ľahkosť, s ktorou to robíte, že keď tam máte tých pacientov v tej kartoteke, že jedným klikom ten pacient má termín, vlastne jeden klik spravím, ja ho mám v kalendári, viem, kedy mi príde, on má oznam od EMI, kedy ho my očakávame, takže to sa prirodzene pýta čím skôr ten kalendár, ale asi nie náraz. Jo? Proste príde, takže toto je super, to máte výborne vymyslené, ten úvod, že je taký pozvolný, lebo všetci máme prirodzene strach pred niečím novým, že jak to zvládnuť a ako ešte pri tej všetkej robote, čo máme zvládnuť tie IT, všetky technológie, takže to bolo výborné, že sme mali tú možnosť pozvolného nábehu. A že sme vás mali na telefóne aj tú podporu. A všimli ste si, že už vám nevolám stále tak často, hej?
Dobře, Ja už som si našla podporu. to je Už som dobře. začala využívať tú vašu podporu, keď treba, už čoraz menej treba, ale strašne zlatí sú, veľmi tak promptne reagujú, tak to som veľmi rada. Tak to taky rád slyším, Hej. teda, že to je dobrá zpětná vazba. Vy jste vlastně ještě zmínila, že jste objednávali teda už předtím. Objednávali jste předtím do nějakého papírového kalendáře, nebo jste to měli ve svém softwaru? Nie, nebolo to ani v rámci softwaru, my sme mali externú, Jo, vy jste měli nějaké jiné řešení. vlastne takú ako keby apku, alebo ako to nazvať, takže do toho sme objednávali, len tam to bol ako keby pasívny kalendár. Vedeli pacienti objednať lieky, vedeli si objednať termín, ale nemalo to rozšírené, nemalo to kvázi to tú polo AI, čo má EMI. Že vie komunikovať, vie interagovať, viete veľa vecí si to robiť. Čiže ja by som EMI naozaj brala ako takú virtuálnu sestričku skôr ako nejaký objednávací alebo komunikačný systém. Pretože ono to nie je u EMI len o tom kalendári alebo o tom objednávaní liekov. Je to práve o tom všetkom, čo viete s tým pacientom urobiť. Pre mňa by bolo úplne fantastické, keby bolo to schopné nejakým spôsobom byť integrované s našim softverom, ale chápem, že některé softwary už prostě neprerobíte, takže... Tak my se o to snažíme komunikovat s výrobci softwarů a někde jsme úspěšnější, někde méně, ale určitě ta tendence tady z naší strany je. Takže třeba když vznikne potom tlak i ze strany lékařů, že o to opravdu stojí, že to chtějí zaintegrovat, tak třeba to bude i tady na Slovensku se to posune někam. Myslím, že některé z těchto starších programů už asi ani nie sú veľmi schopné to nejakým spôsobom zavzať do tej svojej štruktúry. Teď bych se vás chtěl ještě zeptat, jestli jste mluvila třeba se svými kolegy o EMI, tak právě jak třeba reagují na vás, jako teď myslím kolegy všeobecné lékaře na Slovensku, tak jak na to reagují, když jim řeknete, že máte EMI? My už to máme na Slovensku rozbehnuté nejaké objednávacie systémy, takže niektorým kolegom už tým, že investovali do niektorých tých takých tých bedňových objednávacích systémov a podobne, tak sa, aj keby chceli, už ťažšie prechádza, vzhľadom na to, že aj tí pacienti sú dlhšie roky už naučení na to objednávanie, ale veľmi pozitívne reagujú. Tí, čo chcú, sa pýtajú, niekedy tak spomenieme, ale veľmi pozitívne reagujú v každom prípade kolegovia. A kdybych se vás zeptal, co byste chtěla vzkázat kolegům, kteří si stěžují, že prostě, že mají hodně těch telefonů a že už je to nesnesitelné, nebo že prostě mají záplavu e-mailů, co byste těmhle kolegům vzkázala? Třeba ohledně EMI samozřejmě, tam směřuji. Rozumiem. A určite by som odkázala, že nebojte sa ísť do toho, pretože urobí tá EMI poriadok. A máme oveľa väčší kľud na prácu tým, že to filtruje, tým, že to istým spôsobom riadi, robí tam ten časový organizačný manažment, tak by som trošku skúsila dať ten strach bokom, lebo toto je niečo, čo nemá robiť lekár, nemá to robiť podľa mňa ani sestra, pretože tam má iné veci na prácu a iné vzdelanie, ako takýto ten management časový, objednávací. Toto zvláda EMI. Toto je to, čo odpadne ten stres. Takže určite skúsiť ísť do toho. Netreba sa báť, je tam možnosť na skúšku a ja si myslím, že každý sa musí sám presvedčiť, aby sme tu nenahovorili nejak paušálne, ale určite si treba skúsiť. Je to úplne o niečom inom a takýto systém tu nebol ešte na Slovensku. Aha, a aby som nezabudla, čo bolo pre mňa jednou z tých pozitívnych vecí, ktorá mňa ubezpečila, že bude to OK, aj keď samozrejme i ja som išla s nejakým rešpektom do toho, že ako zareagujú pacienti a ako zareagujú sestričky a aké to bude a čo keď sa to nepodarí, bolo to, že to majú naši českí kolegovia, všeobecní lekári a oni to už majú oskúšané. Čiže ono to nie je niečo, čo je nové. Nové je to pre nás na Slovensku, ale ten systém, tá EMI
je oskúšaná, čiže tie muchy sú tam vlastne vychytané tým spôsobom, že keď to fungovalo v Čechách, bude to fungovať aj u nás. Takže asi toľko by som k tomu povedala. Já moc děkuju, paní doktorko. Jsem hrozně rád, že jsme si mohli o EMI popovídat. Jsem hrozně rád, že vás EMI nesklamala a že skutečně snad posunula i vaší ordinaci a že máte teda větší klid a že se můžete věnovat tomu, co máte ráda, že se můžete věnovat pacientům, medicíně, rodině. Přeju vám, aby vám EMI nadále dělala samou radost a abyste objevovala nové funkce, nové pomoci v rámci EMI, nejen v rámci EMI. A budu se těšit na nějaké další setkání, třeba na nějaké další konferenci. A ja. Ďakujem. Děkuju.